Aký bol rok 2015, čo priniesol Košiciam a čo ich čaká v roku 2016? Porozprávali sme sa s primátorom mesta Richardom Rašim. Rok 2015 bol poznačený historicky najväčšou rekonštrukciou a investíciami do modernizácie mestskej hromadnej dopravy. Myslím si, že ten život Košic bol touto rekonštrukciou poznačený a dotkol sa každého Košičana. Ja sa veľmi teším z toho, že sa to nakoniec úspešne zvládlo, električky sa vrátili do mesta. Celá rekonštrukcia bola prefinancovaná z eurofondov, teda to, čo by sme museli robiť z peňazí všetkých Košičanov, sme zvládli za európske peniaze a chcem využiť túto chvíľu a okrem poďakovania sa ešte raz ospravedlniť za útrapy, ktoré sme spôsobili touto rekonštrukciou, ale myslím si, že tou odmenou bude bezpečná a moderná doprava pre všetkých Košičanov a tak, ako sme to ťažko zvládali, tak myslím si, že ten výsledok stojí za to a odkedy chodia električky, už dostávam iba samé pozitívne reakcie. Najväčšou investíciou mesta bola bez pochyby rekonštrukcia koľajových tratí a modernizácia električkových uzlov v meste financovaná z eurofondov. Dobrou správou je, že mesto bude pokračovať v rekonštrukcii električkových tratí aj v nasledujúcich rokoch. Stavba bude realizovaná postupne. Primátor tvrdí, že mesto neodstaví dopravu v meste v takom rozsahu, ako to bolo tento rok. Treba si uvedomiť, že rekonštrukcia tratí, ktorá prebiehala v tomto roku, bola naviazaná na limitujúci faktor a to bolo, že európske peniaze musíme v tomto roku aj zúčtovať a všetky vyplatiť. To znamená, že sme sa museli pustiť do rekonštrukcie tratí a električkových uzlov naraz v celom meste. A preto sme vlastne čiastočne ochromili dopravu v centre mesta, pretože sme nemali možnosť robiť to po etapách. Tým základným rozdielom pri nadchádzajúcich rekonštrukciách bude to, že na ďalšie rekonštrukcie máme 6 rokov a vieme ich teda robiť po etapách. Teda keď sa bude robiť jedna električková linka, všetky ostatné cesty aj linky budú v prevádzke a teda nebude dochádzať k tomu, že sa nám ochromí doprava po väčšom úseku mesta. Tou druhou vecou, čo určite zlepšíme a čo bola naša chyba, je informovanosť. Myslím si, že mnoho zmetkov a mnoho zlej nálady a atmosféry vzniklo aj kvôli tomu, že neboli občania dostatočne a včas informovaní, takže v tých ďalších rekonštrukciách zo všetkých chýb sa poučíme a budeme to robiť tak, aby tú rekonštrukciu trati vnímali naši občania iba pozitívne, pretože už budú vedieť, ako to po rekonštrukcii bude vyzerať. Aj keď bola modernizácia trati rozsahom najväčšou investíciou mesta v uplynulom roku, nebola jedinou. Primátor vidí rok 2015 ako rok úspechov. V meste sa v roku 2015 udialo aj mnoho pozitívnych vecí na poli športu, kultúry či turizmu. A samozrejme aj čo sa týka rekonštrukcií, možno aby nezanikli všetky tie ostatné pozitívne veci, tak rok 2015 bol významný pre mesto aj z hľadiska turizmu. Opäť sme boli odporúčaní ako destinácia, ktorú sa oplatí navštíviť cestovateľskými portálmi. Zvýšil sa počet prenocovaní a návštev turistov a dokonca bol vyšší ako v roku 2013, keď sme boli Európskym hlavným mestom kultúry. A naozaj to znamená, že turisti Košice objavili a tí, ktorí tu prišli možno prvýkrát za kultúrou alebo za športom, sa do Košic vracajú kvôli atmosfére a kvôli úžasnému centru, ktoré vieme ponúknuť. Samozrejme, okrem modernizácie električkových tratí sme sa pustili aj do ďalších investičných projektov. Začala sa rekonštrukcia najlegendárnejšieho kúpaliska v Košiciach Červenej hviezdy, ktoré bude uvedené do prevádzky už v lete 2016. Okrem rekonštrukcie tejto národnej kultúrnej pamiatky, tam budujeme aj nový bazén, ktorý bude slúžiť nielen pre plavcov, ale aj pre vodných polistov a chceme, aby sa opäť vodné pólo hralo pod holým nebom, tak ako to bolo v minulosti. Chystáme a v budúcom roku sa naplno pustíme do výstavby nového futbalového štadióna, ktorý bude spĺňať aj medzinárodné kritériá a verím, že okrem detí a našich futbalistov na ňom bude hrávať aj naša úspešná futbalová reprezentácia. A v tomto roku sme dokončili prípravy Národného tenisového centra po jeho formálnej stránke. Mestské zastupiteľstvo schválilo založenie akciovej spoločnosti a verím, že po vysporiadaní pozemkov sa pustíme v budúcom roku aj do výstavby
Národného tenisového centra, ktoré naozaj bude znamenať pre tenis celého východného Slovenska veľmi veľa. A čo si možno ľudia nevšimli, ale čo ich určite v budúcnosti zachráni, pokračovali protipovodňové opatrenia, urobilo sa viacero úsekov, práve preto, aby sa situácia z mája 2010, keď sa zatopili niektoré mestské časti, nezopakovala. A zároveň, čo je také veľké pozitívum, vzniká nám nový chodník, ktorý bude sa ťahať od Ťahanovského tunela až po Krásnu a vlastne vznikne nám, ja verím, že nám v budúcnosti vznikne okolo Hornádu aj nová rekreačná zóna, kde ľudia budú môcť behať, plávať, korčulovať alebo len tak oddychovať. Nasledujúci rok bude v znamení veľkých investícií do infraštruktúry. V roku 2016 budeme robiť rekonštrukcie ciest minimálne v objeme 4 miliónov eur a budeme pokračovať aj v ďalších rokoch. Máme už na to vyhradené finančné prostriedky. Rodičov, detí našich materských škôl sa dotknú rekonštrukcie, ktoré budeme robiť na materských aj v základných školách. Verím, že tak, ako sa Košice naštartovali a tak, aké sú dynamické, tak nám to vydržia aj v ďalších rokoch. A čo je dôležité pre mesto, určite bude budúci rok aj rokom vytvárania stoviek nových pracovných pozícií. V tomto roku sme otvárala nová montážna hala, ktorá v budúcom roku bude prijímať viac ako 600 zamestnancov v automotív priemysle. Sú avizované doslova do písmena stovky nových pracovných miest v IT sektore a verím, že budúci rok 2016 bude aj o stabilnej situácii v US Steel Košice, pretože je to náš najväčší zamestnávateľ a pre rozvoj celého mesta je dôležité, aby fungoval, pretože navezuje naozaj desiatky tisíc Košičanov na svoju existenciu. Titul Európske mesto športu je o rozhýbaní obyvateľov. Nie je to titul, ktorý by bol spojený s veľkými peniazmi, ktoré nám prídu z Európskej únie, ale je to titul, ktorý znamená, že mesto bude chcieť rozhýbať čo najviac obyvateľov, neprofesionálnych športovcov. To znamená, aby deti, ktoré a naša mládež, ktorá trávi čas na sociálnych sieťach alebo v nákupných centrách, sa vrátila späť na športoviská, na ihriska. Znamená to, že budeme robiť olympiády pre deti materských škôl, základných škôl, že sa budeme venovať našim seniorom, že budeme robiť stovky podujatí pre verejnosť, kde si budú môcť zabehať. Budeme robiť aj špeciálne podujatia. Asi prvýkrát v strednej Európe sa bude konať Spartan Race vo vnútri mesta, čiže pre silných a odvážnych mužov a ženy, ale budú tu aj špecifika, akými bude napríklad runway run pod svetlami Boeingu na odletovej dráhe Košického letiska, zombie run na 24 hodín vo fitku, 24 hodinové plávania, 24 hodín na lade. A všetky tieto podujatia budú smerované k verejnosti. Budeme sa snažiť na tieto podujatia samozrejme pozvať aj hviezdy daných športov, aby aj osobným príkladom tieto idoly nás všetkých ukázali, že športovať sa oplatí a je to o zdraví, šťastí aj o veľkých úspechoch. A začíname 6. januára a zároveň všetkých Košičanov pozývam na beh, ktorý bude o 15. hodine, trojkráľový beh a potom slávnostne otvárací ceremoniál od 17. hodiny na hlavnej príjme konte. Milí Košičania, dovolte mi, aby som vám poprial, aby rok 2016 bol rokom, keď sa vás bude dotýkať šťastie na každom vašom kroku a aby rok 2016 bol zároveň pre vás, pre vašich blízkych a vašich priateľov aj rokom šťastia a aby sa Košice pre nás všetkých stali mestom na celý život a bez ohľadu na to, či sme sa tu narodili alebo prišli pracovať, aby sme vedeli, že toto je mesto, v ktorom chceme svoj celý život prežiť.